Zdravím vás, som Simča a dneska sa porozprávame o osteopatii. Osteopatia je vo svete známa ako osteopaty alebo osteopathic medicine. Je to manuálna medicína, kde sa k diagnostike a k terapii používa výhradne palpácia, to znamená vaše ruky. Názov je trošičku zavádzajúci, ale vychádza z toho, že osteon znamená kosť, paty znamená ochorenie, choroba a z toho je aj patológia. Pôvodne sa najviac zaoberala práve kostiami a ich problémami, ochoreniami a tým, ako samotná štruktúra a zmena tej štruktúry ovplyvňovala funkciu, ako to viedlo k chorobám, ochoreniam. A samozrejme, že postupne sa vyvinula aj na všetky ostatné štruktúry a všetky ostatné tkanivá, ale teda pôvod toho slova a toho samotného označenia sa stále viaže na kosti. Osteopatia je v zahraničí veľmi často vo forme univerzitného štúdia. V Európe sú častejšie kurzy, je to hlavne z legislatívnych dôvodov, lebo v rámci Európy sa zatiaľ asi najľahšou formou, ako sa vie oficiálne dostať osteopatia k terapeutom a potom následne k pacientom alebo teda ku klientom, je to, že je vo forme postgraduálneho štúdia. To znamená, predchádzajú štúdiu osteopatie iné terapeutické odbory. Najčastejšie je to fyzioterapia, ale teda môžu to byť aj samozrejme doktori. Čo sa týka označenia, tak hlavne v Amerike skratka DO použitá za menom označuje skratku Doctor of Osteopathy, keďže v Amerike je MD ako Medical Doctor a DO je Doctor of Osteopathy. V Európe sa hlavne používa tá skratka DO skôr ako diplomovaný osteopat, alebo teda diplomovaný v osteopatii. A zakladateľom a otcom samotnej osteopatie bol doktor Andrew Taylor Still, ktorý žil v rokoch 1828 až 1917. Keď sa pozriete na tie roky jeho života a pôsobenia, tak osteopatia nie je žiadna novinka, nie je to žiaden hit poslednej doby. Založil v samotnej Amerike ASO, American School of Osteopathy v Kirksville, v roku 1892. Teraz sa premenovala, teda teraz je táto univerzita pomenovaná podľa svojho zakladateľa. Bol syn metodického farára a lekára, bol sám chirurgom, ktorý pôsobil v americkej občianskej vojne v rokoch 1861 a 65. Znovu dávam do pozornosti, že máme 1,8 na začiatku, ani nie 1,9 a už nie je vôbec 2000. Takže naozaj sa nejedná o žiadnu novinku. Bohužiaľ sa stalo to, že v roku 1864 stratil manželku a 3 deti, ktoré zomreli na spinálnu meningitídu. Preto ďalších 30 rokov svojho života zasvetil štúdiu ľudského tela a hľadaniu iného spôsobu liečby, ako bol dovtedy v podstate jediný možno prístupný alebo známy, bol práve ten chirurgický prístup. Toto je najčastejšia fotka, s ktorou sa stretnete s týmto zakladateľom. Preto aj ten názov, lebo najčastejšie je znázorňovaný práve s femurom vo svojich rukách. Traduje sa teda, že toto bolo na jeho verande, kde dlhé hodiny strávil tým, že skúmal tvar jednotlivých kostí, skúmal ich štruktúru a nejakým spôsobom sa snažil pochopiť, ako fungujú, čím sa dostávame k samotným princípom osteopatie, ktoré sú 4. Znovu dávam do pozornosti ten rok 1892, nejedná sa o žiadnu novinku. A tie najzákladnejšie 4 princípy, ktoré sa teda považujú za princípy osteopatie, samozrejme, že dneska už sú možno širšie, sú aplikovateľné aj na iné odbory, je to, že už on vtedy si uvedomoval, že telo je treba vnímať ako jeden celok, jeden komplexný, ucelený, aj keď otvorený systém, ale stále v tom ľudskom organizme všetko so všetkým súvisí a palec na nohe nemôžete oddeliť od mozgu alebo od pečene alebo od psychického nastavenia.
A druhý, najzákladnejší princíp osteopatie je to, že ľudský organizmus má samoliečiacie schopnosti. Telo samé, ľudský organizmus, sa sám dokáže vyliečiť. Keď sa porežete, tá rana sa vám zahojí. Keď si zlomíte nohu, tá noha sa znovu reparuje, znovu zrastie. Samozrejme, že záleží od podmienok, ktoré tomu telu vytvoríte. Viete mu tú samoliečiacu schopnosť sťažiť, vie dojsť ku komplikáciám, vie sa to všetko ešte skomplikovať, ale to samotné liečenie, hojenie, nejakým spôsobom to udržanie zdravia je niečo, čo má ten organizmus autonómne sám v sebe. To je treba si vždy uvedomiť, že my ako terapeuti neliečíme, my nikdy neliečíme. Telo a ľudský organizmus ako taký sa lieči sám. My mu vieme pomôcť, my mu vieme odstrániť prekážky, vieme nejakým spôsobom aktivovať tú samoliečiacú schopnosť, ktorá môže byť znížená, zmenená, obmedzená, ale vždy ide o to, že to liečenie samotné si vykonáva ten ľudský organizmus sám. Tretí základný princíp je práve to, čo on veľmi často práve tou fotkou vyjadroval, a to je to, že tá štruktúra ovplyvňuje funkciu a naopak. To znamená, vždy sa treba zamyslieť nad tým, že prečo tá kosť, prečo zrovna ten fémur má taký tvar, aký má, prečo nemá iný, prečo má rotáciu, prečo je krčok pod tým uhlom, akým je, prečo sú tam trochantery, veľké, malé, na čo slúžia, prečo sú tam súlky pre cievy a nervy a podobne, ale aj to, že akým spôsobom, keď sa zmení tá štruktúra samotná, ako to ovplyvní funkciu, a zase naopak, že tá zmena funkcie, to znamená, že keď si teraz zoberieme, že sa jedná o kosť, na ktorú sa upínajú hlavne teda svaly a je súčasťou pohybového systému, tak keď budete 20 rokov krývať, alebo budete 20 rokov, používať automatickú prevodovku a tú nohu nebudete používať, alebo ju budete používať zvýšene, akým spôsobom sa tá zmenená funkcia alebo zmena tej funkcie dokáže odzrkadliť aj na tej samotnej štruktúre. To je napríklad najznámejší príklad je, keď máte gymnastky, ktoré od útleho detstva robia hyperextenzie, robia tie extrémne záklony, tak krásne to vidieť na samotnom rentgéne chrbtice a spinálnych výbežkov, ktoré majú inú štruktúru, majú anatomicky jednoducho, vyzerajú inak ako u niekoho, kto gymnastiku nikdy nerobil. A štvrtý, najzákladnejší princíp, alebo taký najvšeobecnejší je to, že samotný život je reprezentovaný pohybom. Keď je niečo živé, tak sa to hýbe. Pohyb je prúdenie lymfy, prúdenie krvi, prúdenie vitálnej energie, je hýbanie klbami, kostiami, svalmi, samotný pohyb vnútorných orgánov. Čiže treba si uvedomiť, že keď je niečo živé, keď to má byť živé, keď to má byť aktívne a keď to má byť životaschopné, má to mať tú samoliečiacu schopnosť, tak musí byť schopné pohybu. Môže byť ten pohyb minimálny, môže to byť pohyb naozaj na úrovni tkanív, ale ten život je reprezentovaný pohybom. Teraz vám predstavím zo pár mien, ktoré sa úzko spájajú s takými začiatkami možno osteopatie alebo postupným vývojom, keďže teda otcom bol pán Still. Ale je zo pár dôležitých mien, s ktorými možno sa nejakým spôsobom stretnete, určite v zahraničnej literatúre, a treba ich spomenúť, keďže si chceme niečo povedať o tej samotnej histórii tej osteopatie. Jedným z nich je John Martin Littlejohn, ktorý priviezol osteopatiu do Európy. Priviedol ju teda konkrétne na Britské ostrovy, do Británie. Je zakladateľom British School of Osteopathy v Londýne a znovu, keďže viem, že osteopatia je na Slovensku minimálne známa, a keď som aj začala teda praktikovať osteopatickú prax, tak veľmi často som sa teda stretávala s tým, že samozrejme nebola známa ani medzi terapeutmi, ani medzi samotnými klientami a všetci to považovali za nejakú novinku, nejaký nový módny trend. Tak zakladateľ britskej školy osteopatie ju založil v 1917 v Londýne.
A práve možno vďaka tomu, že je to taká ako keby prvá, najväčšia osteopatická škola v Európe, tak dostaneme sa ďalej k jednotlivým typom alebo teda k jednotlivým častiam osteopatie, ako sa postupne vyvíjala, ale do dnešného dňa sú anglické školy a vôbec ako keby tá anglická osteopatická škola je do dnešného dňa veľmi, veľmi silná v tzv. Štrukturálnej osteopatii, to znamená v manipulácii, mobilizácii a vôbec v ošetrovaní hlavne technikami, ktoré spadajú pod tzv. Štrukturálnu osteopatiu. Ďalším dôležitým významným menom je pán Sutherland. On bol pôvodne chirurg, neurochirurg a vraj sa traduje, že pri jednej z jeho prvých, alebo teda neviem, či prvých operácií, ale ako mladého doktora, to znamená určite nebol hlavným doktorom pri tých operáciách, ale keď vykonávali operácie centrálneho nervového systému, hlavne teda v oblasti krčnej chrbtice, v oblasti miechy, tak fungoval ako sekundárny lekár, ktorý mal teda na starosti pomocné rôzne práce a veci pri samotnej operácii. A začal vnímať, že keď držal duru mater v nejakých teda tých kliešťach alebo stabilizoval alebo nejakým spôsobom fixoval, tak zistil, že mu pulzuje, že sa mu hýbe v podstate pod rukami. A on sa postupne dostal k samotnej osteopatii a vôbec tú myšlienku, ktorú nejakým spôsobom naštartoval alebo možno definoval, pomenoval pán Still, ju doktor Sutherland ako neurochirurg začal aplikovať a preniesol ju do kraniosakrálnej oblasti, teda v podstate do oblasti centrálneho nervového systému. A postupne sa teda pridali, tak ako je tam, ako mám uvedené, bol pán Magun v 50. rokoch a Ableger v 60. rokoch. Takže tieto tri mená, Sutherland, Magun a Ableger, sú veľmi často spojované práve s kraniosakrálnou osteopatiou. A potom tu máme Jeana Pierra Barala. To bol zase osteopát, zakladateľ viscerálnej osteopatie, ktorú sám pomenoval ako viscerálna manipulácia. A krásne na tom je to, že on po 40 rokoch toho, ako vykonával terapie a školenia, v podstate povedal, že nevieme nič, iba samotné tkanivo v podstate vie. To znamená, že naozaj my ako terapeuti môžeme len vnímať dotykom, to je zase krásne na tej osteopatii, že naozaj sa dá len v úvodzovkách tou palpáciou, len tou rukou, dokážete vnímať jednotlivé štruktúry, jednotlivé tkanivá, jednotlivé časti ľudského organizmu. A on tak krásne povedal, že áno, my len priložíme ruky a keď správne počúvate, keď ste v pokoji, keď ste v tichu, tak tá samotná štruktúra vám povie, čo potrebuje. Povie vám, akým spôsobom potrebuje pomôcť v tom, aby si dokázala aktivovať to zdravie, aktivovať tú svoju samoliečiacu schopnosť. A tam je taká trošičku aj potom slovná hračka, že v osteopatii sa používa pojem still point, ktorý sa ťažko prekladá nie kvôli slovám, ale kvôli tomu, že sa nedá do slovenčiny, dá sa preložiť doslovne, ale nevystihuje to ten moment, že je to moment, kedy vy ako terapeut dostanete tkanivá do takého takzvaného ako keby nultého bodu, do miesta, kde je ticho, kde sa všetko nejakým spôsobom prešteluje a potom dochádza ku korekcii. A teda ten Still Point a pán Still ako zakladateľ, je to v rámci tej osteopatie vždycky taká v podstate možno paralela alebo tá slovná hračka, že to meno toho zakladateľa sa veľmi výstižne zobrazuje v tých samotných technikách, ktoré sú. A toto je práve to, že tam je dôležité si uvedomiť, keď sa vrátim, prekliknem naspäť k tým 4 princípom, je to, že
Musíme my ako terapeuti telo vnímať ako jeden celok. Musíme si uvedomiť, že samotný ten organizmus má tie samoliečiace schopnosti, že tá štruktúra ovplyvní funkciu a zmena funkcie ovplyvní aj štruktúru samotnou zmenou a že sa musí v tom tele všetko hýbať. A toto musíme mať stále na zreteli. To znamená, ja ako terapeut mám len za úlohu správne lokalizovať kdekoľvek na tele ten problém, aj keď môže byť zreťazený, môže byť prenesený. Musím si uvedomiť, že ja ho nikdy nevyliečím. Ja ako terapeut som tu len na to, aby som pomohla tomu organizmu, aby sa vyliečil sám. Musím si uvedomiť, že keď mám dlhodobo na základe rôznych faktorov zmenenú funkciu, určite sa mi to odzrkadlí aj na zmene štruktúry, aj to treba rešpektovať, alebo treba myslieť aj na to, že kým sa mi dokáže znovu opätovne zmeniť tá štruktúra, chce to čas a chce to hlavne zmeniť tú funkciu. To poznajú hlavne všetci fyzioterapeuti, všetky tie zlé stereotypy, ktoré máme, keď budete dlhodobo sedieť zle za počítačom, tak môžete robiť jogu, môžete robiť pilates, môžete robiť čokoľvek, keď jednoducho nezmeníte tú funkciu tých svalov, tak ako ich používate, tak tie výrastky, tie osteofity a to zlé postavenie krčnej chrbtice nezmeníte. A zase naopak, keď zmeníte tú funkciu, že toho človeka skorigujete, chce to svoj čas, kým sa to odzrkadlí na tej samotnej štruktúre, ktorá, keďže život je pohyb, a ten ľudský organizmus nie je taký, že narastie a zostane rigidný, zostane zafixovaný v tom, ako je. My práve tou zmenou tej funkcie dokážeme ovplyvňovať aj samotnú štruktúru. Bunky v tele sa neustále regenerujú, menia, stále dochádza k prestavbe kostí. To zase poznajú všetci, ktorí pracujú s osteoporotickými pacientami, alebo stačí, keď je osteopénia, kde sa veľmi, veľmi doporučuje, hlavne teda prevažne z hormonálnych a iných dôvodov, sú to staršie ženy, doporučuje sa pohyb. A ten pohyb je kvôli tomu, že pri používaní svalov dochádza v podstate k míňaniu, k spotrebe vápnikových jónov, ktoré na jednej strane ťaháme z tých kostí, čo by sa možno zdalo, že veď už keď je tam toho vápniku raz menej a my ho ešte spotrebovávame tou svalovou akciou, tou svalovou činnosťou, tak je to kontraproduktívne. Ale práve naopak, lebo my tým roztáčame celý ten kolobeh vôbec vápniku a metabolizmu vápniku a vápenatých jónov. To znamená, organizmus v momente, keď tou svalovou činnosťou spotrebováva tie vápenaté jóny, čo je prirodzená činnosť a je to niečo, čo je telu vlastné, keďže sme stvorení práve a ten život je pohyb a sme stvorení na ten pohyb, tak následne si vytvorí väčšiu zásobu tých vápenatých jónov. To znamená, že kalcifikuje výraznejšie tie kosti, čo zase prispieva k tomu, že tá samotná štruktúra tých kostí je potom pevnejšia. Takže toto sú veci, na ktoré je treba pamätať a princípy osteopatie, aj keď to možno nebudete brať ako princípy osteopatie, si myslím, že ako princípy terapie akejkoľvek, fyzioterapie, jogovej terapie, holistickej medicíny, neviem čo všetkého, sú aplikovateľné a použiteľné vo všeobecnosti, keď pracujete z akejkoľvek pozície, s klientom, s pacientom, či pracujete na úrovni veľmi odbornej, veľmi teoretickej alebo veľmi praktickej, si myslím, že toto je treba mať niekde na stene stále opreté, stále k nahliadnutiu. A jeden teda veľmi, veľmi uznávaný osteopát francúzsky povedal, že keď ide ráno do vlastnej ambulancie, tak ego necháva pri bráničke vstupnej, lebo s tým sa v žiadnej terapii ďaleko nedostanete. Takže toto boli základné mená, čím sa dostávame práve už k tým zmieňovaným 3 okruhom osteopatie. Mám tu Viedenskú školu osteopatie ako moju alma mater, ktorú som študovala. Oni sami majú v logu tie 3 špirály, keďže som teda mala aj to šťastie, že ma vyučoval zakladajúci pán profesor Fanáše, výborný osteopát, tak vravel, že keď tak ako hľadali logo
na novoznikajúcej zakladajúcej škole, tak boli niekde na nejakom výlete alebo neviem teda zájazde spoznávacom niekde v Afrike a tam našiel túto trojšpirálu, ktorá keď sa na ňu pozriete väčšinou, možno ten znak veľmi dobre poznáte, je taký, že on v podstate je prepojený. Nemá začiatok, nemá koniec. Tie tri špirály sú vzájomne, napriek tomu, že to zdanlivo pôsobí, že sú to tri samostatné okruhy, tak áno, sú samostatné, no napriek tomu sú súčasťou jedného celku. A tým vývojom, keďže naozaj tá osteopatia je z konca 1800, takže keď sa zbavíme, keby sme len povedali, že teda má len nejakých 120 rokov, keď to tak veľmi zaokrúhlime, tak samozrejme, že sa vyvíjala a z toho pôvodného, z toho prapôvodného, počiatočného pozostala, alebo teda tá prvotná myšlienka je najsilnejšia v tej tzv. Štrukturálnej alebo parietálnej osteopatii. Ďalej sa presunula a celá tá filozofia sa aplikovala na kraniosakrálny systém, čiže kraniosakrálnu osteopatiu. A taká najmladšia spomedzi nich, no o to ani než dôležitejšia, ale rovnocenne dôležitá, si myslím, ako prvé dva okruhy, je viscerálna osteopatia. Poďme si teraz teda povedať niečo bližšie k tým jednotlivým typom alebo odvetviam osteopatie. Takže štrukturálna alebo parietálna osteopatia sa venuje takej, by som povedala, hrubej motorike, venuje sa celému pohybovému systému so všetkými štruktúrami, kosti, klby, svaly, šlachy, všetko, čo sa zahrňa, fasciálny systém. Patria sa mobilizácie, manipulácie všetkých štruktúr, všetkých klbov, všetkých tkaní, v podstate, ktoré sú spomínané fasciálne techniky, soft tissue technik, to znamená všetky mäkké techniky. Čo sa týka tých technik samotných, tak sa v podstate vieme zaradiť a zahrňajú, alebo teda využívajú sa v rámci štrukturálnej osteopatie všetky techniky, ktoré sa vyučujú aj v rámci fyzioterapie a ktoré používajú fyzioterapeuti. Kraniosakrálna osteopatia, ako už som teda spomínala, otcom, zakladateľom, tvorcom kraniosakrálnej osteopatie bol neurochirurg, takže z toho jednoznačne teda vyplýva aj v názve to má, že sa venuje centrálnemu nervovému systému. Tí, čo všetci sme mali anatómiu, vieme, že do centrálneho nervového systému patrí mozog a miecha. To znamená kompletne celý mozgomiešný priestor ako taký, vrátane lebečných švov, likvoru, mozgových plien. Sú tam biodynamické techniky, MRP je tzv. Vlastne ten základný puls alebo základný rytmus, v podstate pulzácie celého kraniosakrálneho systému. O tom bližšie pri samotnej kraniosakrálnej osteopatii, ale kraniosakrálna osteopatia sa veľmi často tým, že sú to zdanlivo z vonkajšieho pohľadu veľmi, veľmi na techniku prevedenia zdanlivo jemné manipulácie, jemné dotyky, tak na škole veľmi často sa používala taká krásna, zrovna teda profesor Faráše používal, že teda nie je to žiadne vúdu. To znamená, nejedná sa tu o nejakú bioenergetickú terapiu, aj keď samozrejme, že k tomu sa dostaneme, tú vnútornú energiu toho organizmu určite ovplyvňujeme, ale nie je to hlavný zámer, nie je to hlavná myšlienka. V rámci kraniosakrálnej osteopatie sa naozaj mechanicky, naozaj veľmi, veľmi mechanicky, aj keď veľmi jemne, ale stále sa tam jedná o mechanické ovplyvňovanie a uvoľňovanie fyzických štruktúr mozgu a miechy. Vrátanie, hovorím, toho pulzácie likvoru, toho pulzácie mozgomiešného moku a samotných tých
či Durimater, alebo vôbec tých jednotlivých štruktúr, ktoré sú. A je tam veľmi dôležitá práve aj embryológia, lebo v rámci vývoja si niekedy, respektíve v rámci, keďže sa rozprávame o tom, že hlavne v rámci manuálnej medicíny a manipulácií je veľmi vyzdvihovaný pohybový systém a nervový systém periférny, to znamená v rámci inervácie, atrofiky a všetkých teda vecí, ktoré má periférny nervový systém spoločný s pohybovým. Ale centrálny nervový systém, pokiaľ priamo nepracujete na neurológii a na rehabilitácii v rámci neurológie a nejakých tých periférnych stimuláciách, tak si neuvedomujeme, že napríklad mechanicky je dura mater prichytená v podstate až ku kostrči. Ona ide cez ten vnútorný priestor. To znamená, že keď máte stiahnutý tento systém, tak dochádza samozrejme aj k tomu, že sa to odzrkadlí aj na chrbtici v zmysle štrukturálnej časti. To znamená horšie prekrvenie, zníženie medzistavcových platničiek, väčšia ako keby kompresia alebo natlačenie tých jednotlivých stavcov, keď to tak mám povedať na seba, keď si predstavíte, že máte vnútri sáčik, ktorý sa stiahne, tak samozrejme logicky sa ako keby stiahne a je vo väčšej tenzii celá chrbtica, čo má potom za následok samozrejme aj ovplyvnenie, keďže znovu sa vraciam k princípom osteopatie, telo je jeden celok. Neviete kraniosakrálnu osteopatiu a problémy centrálneho nervového systému oddeliť od problémov alebo teda od dysfunkcií alebo vôbec nejakým spôsobom patológie, ktorá sa prejaví aj na tej štrukturálnej osteopatii. Preto hovorím, že ono to zdanlivo vyzerá ako samostatné celky, ktoré sú ale fyzicky, priamo, logicky, mechanicky navzájom prepojené už len tým, že sú súčasťou jedného organizmu. A preto teda aj samotná viscerálna osteopatia, keďže viscerum je vnútorný orgán, tak toto je, by som povedala, asi taká najväčší bonus osteopatie, tým, keď som sa od fyzioterapie samotnej dostala k osteopatii, tak všetci vieme, že v rámci fyzioterapie, alebo teda fyzioterapeuti vedia, že štátnicová otázka, rehabilitácia v brušnej chirurgii, alebo teda pri brušnej chirurgii alebo po brušnej chirurgii po nejakých zásahoch bola viac menej akurát tzv. Dýchačka. Všetci dobre poznáme. Že nemá fyzioterapia v podstate, aspoň teda ja, opravte ma, ak sa mýlim, ale minimálne v rámci môjho štúdia neexistovala a nebola v rámci fyzioterapeutických techník okrem teda dýchania, predýchania a hlbokého dýchania a vôbec dýchacej gymnastiky nemala žiadnu techniku na akékoľvek ovplyvnenie, samotné priame ovplyvnenie vnútorných orgánov. V tomto išla osteopatia neskutočne, mi rozšírila obzory a aj samotný teda francúzsky osteopat Pierre Barral naozaj vyskúmal, pomenoval, overil a naozaj mám v praxi už dneska aj neuveriteľne veľa štúdií, keďže je naozaj snahou osteopatov nejakým spôsobom očistiť osteopatiu od nejakých alternatívnych, ezoterických, vymyslených spôsobov terapie. Prebiehajú štúdie, klinické štúdie, diplomovky sa píšu naozaj takým spôsobom, ako už aj teraz na medicíne, že oni musia písať diplomovky.
tak snažia sa overovať naozaj vedecky, meraniami, fyzicky dokázať a ukázať, že to nie je len nejaká predstava alebo že to nie je len nejaký placebo efekt, ale že sú naozaj hmaty, techniky a postupy, ako zlepšiť, a v podstate to sú dva základné pojmy, ktoré sa používajú v rámci viscerálnej osteopatie, a to jednou je mobilita a to druhou je motilita. Samotný orgán, každý orgán musí mať aj svoju mobilitu, aj svoju motilitu. O tom samozrejme potom podrobnejšie v rámci viscerálnej osteopatie, ale znovu je to o tom, že život je pohyb. Všetky štruktúry musia byť pohyblivé, všetky orgány musia byť pohyblivé. Zápal, ja vždycky tak zostalo, lebo mám za sebou 2 roky štúdia v Prahe na prvej lekárskej fakulte a zostalo mi v rámci fyziológie a histológie taká pamätná veta, ktorá mi zostala. Ono je to, keď si chce niekto preštudovať celú tú kaskádu tých všetkých faktorov a naštudovať si fyziológiu zápalu, nech sa páči. Ale najzákladnejšia vec, ktorú si myslím, že by sme si mali všetci zapamätať, je to, že zápal lepí. Po každom zápale dochádza k adhéziám, prichyteniu, prilepeniu obalov, fasciálnych obalov, jednotlivých vlastne štruktúr. To znamená, že keď má niekto časté zápaly vaječníkov, endometrióza, appendicitída, vôbec všetky tieto itídy, všetky zápaly, ktoré sú v brušnej oblasti, veľmi, veľmi, veľmi často vedú k týmto adhéziám, prichyteniam, prilepeniam, obmedzeniu mobility, aj samotnej motility daného orgánu, čo samozrejme vedie k horšiemu prekrveniu, k horšej regenerácii, k horšej výžive. Čiže keď má niekto časté zápaly, napríklad v vaječníku, tak ten samotný zápal ovplyvní tú funkciu, keďže sa zmení tá funkcia toho samotného možno aj orgánu, priláhlých štruktúr. Hneď máme iliopsoas, samozrejme, kde to všetko nalieha. Hneď máme k tomu bedrový kĺb. A keď takéto niečo trvá 20 rokov, tak tá žena vám určite príde s jednak absolútne obmedzenou pohyblivosťou a zmenenou pohyblivosťou v prilahlom bedrovom kĺbe a už určite aj s nejakými začínajúcimi štrukturálnymi zmenami, ktoré vedú k artrotickým zmenám samotného kĺbu. A veľakrát tá príčina je práve ten častý zápal a to, že daný vaječník, daná oblička, dané kľúčky čreva v danej oblasti sa pri dýchaní, pri pohybe nehýbu, nepohybujú, neuhýbajú, ale fixne zostávajú prichytené, prilepené na jednom mieste, čo samozrejme vedie k reflexným zmenám. A už sme zase pri pohybovom systéme. Reflexné zmeny, ktoré majú súvis s centrálnym nervovým systémom, respektíve s periférnym nervovým systémom, následne s centrálnym nervovým systémom máte dráždenie a už začínajú dané reflexné zmeny v segmente, ktorý prislúcha danému orgánu. A veľmi často, keď vám príde 55-ročná žena, ktorá má problémy s chrbticou a príde za vami s tým, že má samozrejme už aj zmerané MR-ko spravené, zmerané buď protrúzie, alebo už hernie, artrotické zmeny L2, 3, 4 a príde za vami ako klasická chrbtičiarka a vy zistíte, že má časté problémy, alebo dokonca, že má vybraté ženské orgány, alebo že prekonala nejaké vážnejšie problémy v rámci tejto viscerálnej oblasti. A tam samozrejme z toho logicky vyplýva, že keď budete riešiť len samotnú chrbticu, keď ju len necháte cvičiť a nejakým spôsobom neošetríte tú viscerálnu oblasť a neošetríte tie veci, odkiaľ to celé vyšlo, tak len chytáte psa za chvost. Nikdy nevyriešite ten problém samotný. Dostávame k indikáciám a kontraindikáciám samotnej osteopatie a osteopatického ošetrenia.
Tak, indikácie sú naprieč všetkými vekovými skupinami, prenatálne, perinatálne, postnatálne. Samozrejme, že tu narážame potom na právomoci terapeuta ako takého. V rámci perinatálnych tam teda musí byť osteopat aj doktorom veľmi často, ale viete vyriešiť veľmi veľa vecí v podstate aj u plodu, ktorý je ešte vnútri v brúšku, zlé otočenie, neotočenie, všetky možné problémy. Naozaj tá indikácia je taká, že je použiteľná, nechcem tak ako povedať, ale kvázi u kohokoľvek, kedykoľvek, naozaj u všetkých vekových skupín, je výborne kombinovateľná aj s akoukoľvek inou liečbou či terapiou, lebo osteopatia veľmi často je zaraďovaná spolu s akupunktúrou a homeopatiou, hlavne v rámci teda tým, že škola bola vo Viedni, bola v Rakúsku, tak legislatíva z Nemecka dosť výrazne ovplyvňovala teda aj tú Rakúsku a tam je zaradená osteopatia práve v tej skupine alternatívnej medicíny, práve, jak som spomínala, s homeopatiou, akupunktúrou a teda inými spôsobmi terapie. Nie je to tak úplne pravda, respektíve mi sa povedala, že je to absolútne zle, lebo alternatívna medicína znamená, že je to nejaká alternatíva ku klasickej západnej medicíne. A v tomto zásadne nesúhlasí žiadny osteopat, pretože alternatíva znamená, že si vyberiete buď alebo. Hej, príde za vami človek s karcinómom a vyberie si buď chemoterapiu alebo homeopatiu. Jednoducho nedá sa súčasne voliť aj jedno, aj druhé, lebo jedno vylučuje to druhé a to druhé vylučuje to prvé. Toto práve osteopatia v sebe nemá. Tým, že je to manuálna medicína, tým, že štartujeme samoliečiacu schopnosť organizmu, tak je kombinovateľná bez toho, aby jej nejakým spôsobom škodila s akoukoľvek inou liečbou alebo terapiou. Samozrejme, je to zásah, to už potom je ďalej, to znamená, nie je vhodné v jeden deň ísť aj na akupunktúru, aj na osteopatiu, ale v zásade ide o to, že tá samotná liečba, tie samotné terapie môžu prebiehať paralelne. Preto to bolo tak krásne, oni to vždycky tak, že to nie je alternatívna medicína, ale je to Nebenmedizin, čiže nejaká taká paralelná, vedľa idúca, že vedia ísť súčasne, že to máte ako dve kolajnice, ktoré dokážu s akoukoľvek inou terapiou krásne súčasne fungovať, súčasne pomáhať tomu organizmu, bez toho, aby si vzájomne škodili, aby jedna podrážala tú druhú alebo naopak. Samozrejme sú absolútne klasické kontraindikácie, sú také, keď ten organizmus má veľa roboty sám so sebou, to znamená akutné horúčkové stavy, zápalové stavy, prebiehajúci aktívny ťažký karcinóm, nejaké otvorené polytraumy, krvácavé infekčné stavy, to znamená niečo, keď to telo potrebuje zastabilizovať, potrebuje nejakým spôsobom chvíľku kľud, až potom mu viete nejakým spôsobom zasahovať, korigovať, pomáhať. Hej? Čiže sú samozrejme stavy, kedy to telo potrebuje chvíľku času, potrebuje len naozaj zastabilizovať už podľa samozrejme danej situácie, či zastaviť krmácanie, alebo zlikvidovať infekciu, alebo čokoľvek iné. Aj toto sú momenty, kedy nie je absolútna kontraindikácia, vždy je to všetko veľmi, veľmi individuálne, lebo napríklad, keď máte zrovna tie karcinómy, ktoré sú napríklad v liečení a riešení, tak viete nie ošetrovať samotné to miesto toho karcinómu, ale viete napríklad zmierňovať následky či už chemoterapie, alebo pooperačné stavy, alebo proste niečo iné. Hej. Čiže nie sa priamo zameráte na danú oblasť, ale keďže to telo je jeden celok, tak viete nepriamo
nejakým spôsobom zabezpečiť lepšie fungovanie, lepší metabolizmus, ukludnenie dokonca. Osteopatia má aj techniky, nie len teda na naštartovanie liečby a nie len na odblokovanie problému, ale aj na takú ako keby harmonizáciu, ukludnenie, aby ste ten vegetatívny nervový systém trošičku dostali do takého kľudového stavu, aby ste mu pomohli sa aj ukludniť. Takže tie kontraindikácie vedia byť veľmi, veľmi, veľmi individuálne. Samozrejme, že z toho, čo som povedala, vyplýva, že nemusia byť tie problémy len vyslovene štrukturálne, nemusí to byť zlomená noha, nemusí to byť problém s chrbticou. To telo je jeden celok, to znamená akékoľvek stavy psychické, mávala som psychických aj dokonca psychiatrických pacientov, imunitné ochorenia, problémy, kedy je problém práve ten vegetatívny nervový systém, to znamená tetánia, neurózy, rôzne proste stavy, ktoré za ktorými nepôjde človek za internistom alebo za všeobecným lekárom alebo za ortopédom, ale tak nejak ako má také rozladenie toho organizmu ako takého. Aj toto sú veci, ktoré sa dajú veľmi, veľmi úspešne osteopaticky riešiť. Tak ako som povedala, my neliečíme. Lieči sa samotný organizmus a treba si vždy byť úprimný aj voči sebe, aj keď všetci chceme pomáhať, ale nie vždy vieme zvládnuť úplne všetko na 100%. A treba vždy realisticky rozlíšiť, či sme schopní pomôcť tomu organizmu a napomôcť mu k úplnému vyliečeniu daného problému, už nech je akýkoľvek, alebo k zmierneniu jednotlivých prejavov ochorení alebo nejaké liečby. V tomto je treba naozaj byť vždy úprimný aj voči sebe, ale aj voči klientom, lebo osteopatia je úžasná, má veľmi veľa nástrojov, ktorým vie pomôcť. Hlavne si myslím, že na rozdiel od klasickej bežnej fyzioterapie má ako keby taký základný filozofický koncept, do ktorého krásne zapadajú jednotlivé techniky, už potom samotné techniky, ktoré viete používať. Ale vždy si treba reálne uvedomiť, že keď máte nejaké genetické poškodenie alebo proste niečo, čo je nevyliečiteľné, tak vieme veľmi pomôcť tomu organizmu, ale možno nie všetko je aj v našich silách vyliečiť, alebo teda nie je v našich silách, ale nie vždy je v našich možnostiach a schopnostiach natoľko aktivovať ten organizmus, aby si vyliečil všetko. Sa dostávame k takému, by som povedala, vysvetleniu toho samotného osteopatického ošetrenia, to znamená toho jedného sedenia, ako prebieha, lebo naozaj si myslím, že absolútne najúžasnejšou vlastnosťou, aspoň teda pre mňa bolo v rámci osteopatie, je to, že nepotrebujete žiadne špeciálne nástroje, prístroje, lebo ten najdokonalejší diagnostický aj terapeutický nástroj, máme dokonca dva, máme pravú a ľavú, sú to naše ruky. A tá sa naozaj využíva na diagnostiku, samozrejme v kombinácii s anamnézou a s jednotlivými vyšetrovacími technikami. Potom po tom, ako si stanovíte diagnózu na základe anamnézy a vyšetrovacích techník, prevediete zase vlastnými rukami samotnú terapiu a hneď v rámci toho jedného ošetrenia, potom ako vykonáte terapiu, v podstate kontrolujete aj samých seba a kontrolujete to, či sa vám podarilo nejakým spôsobom zmeniť ten stav, ktorý ste mali pri diagnostike. To znamená, že keď máte, obmedzenú pohyblivosť v pravom ramennom klbe, tak po vašej správnej diagnostike a správnej terapii musí byť zmena. Nemusí byť ešte plný rozsah pohybu, ale musí byť zmena. Ideálne, samozrejme, k lepšiemu. Znamená, očakávame, že keď máme raz obmedzenú pohyblivosť v klbe, tak po našej
diagnostike a terapii dojde k zlepšeniu. Nemusí samozrejme prísť k ešte úplnej náprave, lebo ja verím, ako som vravela, my len štartujeme ten liečebný proces, ale veľmi, veľmi pre mňa takým zásadným bolo práve zistenie, že keď robíte tie veci správne a keď sa trafíte, čo je to najväčšie umenie toho celého, správne zacielite, správne identifikujete a správne ošetríte danú oblasť, tak je to okamžite poznať. Pozná to klient, poznáte to vy a je to veľmi dobré aj na to, aby ste sa utvrdili sám v sebe, že idete správne, že ste správne vypočuli tie jednotlivé tkanivá, že ste ich správne počúvali. A je to veľmi dobré aj pre toho samotného klienta, ktorý hneď vidí, že sa niečo udialo. Samozrejme, hovorím, stále jemu treba vysvetliť, že vy len štartujete ten samoliečiaci proces. Hej? Ale veľkou výhodou je naozaj to, že tie ruky, lebo to nie sú len ruky, to sú vaše zmysly, to je práve to umenie tej palpácie a toho vnímania cez tie ruky sa dá nielen vytrénovať, ale ono sa aj hovorí, a to zase bol z Austrálie jeden vynikajúci osteopat, povedal, že lebo mám teda osobné vlastné tetovanie oka, a keď ho zbadal, som mala v lete také tielko, a keď ho zbadal, tak mi hovorí, že prečo oko? Ja, tak tých dôvodov je viacej, ale teda je to to strážne oko, je to to tretie oko, je to to oko, ktoré na mňa dáva pozor. A on tak povedal, že pýta sa len preto, lebo teda vedel, že už sme boli, myslím, štvrtáci osteopati, že v Austrálii veľmi často majú osteopati na aute značku, že majú ruku a v strede dlane je oko. A je to práve preto, že osteopat vidí rukami. Je to tak, vidíme rukami, vnímame rukami a je to práve to, že sme schopní, napriek tomu, že veľa aj terapeutov, čo som školila a podobne, boli veľmi skeptickí v tom, že jak to ty môžeš cítiť a ja to tak neviem cítiť a podobne. Nie. Všetci sme schopní to vnímať, len sa musíme naučiť nastaviť na tie, zjemniť ten dotyk, zjemniť tú palpáciu. Treba naozaj mať tú anatómiu doslova v hlave, lebo na to, aby ste boli schopní vnímať to ľudské telo, ten ľudský organizmus, bez toho, aby ste ho museli rozrezať a naporcovať, tak musíme mať naozaj tú anatómiu, tú stavbu tých jednotlivých štruktúr toho ľudského tela. Musíte doslova so zavretými očami, jak sa hovorí aj o polnoci, ju mať nejako v tom svojom vnútornom zobrazení a potom sa dokážete na ňu cez tie ruky napojiť. Naozaj je to reálne, je to možné, nie je to otázka vrodeného talentu, to určite nie. Samozrejme musíte byť taktilný typ, musíte byť typ, ale to myslím, že všetci terapeuti, ja som o tom presvedčená, že všetci, čo sa dajú na cestu akejkoľvek terapie, sa dotýkajú, radi sa dotýkajú. To znamená, že ten dotyk je jedným z veľmi, veľmi citlivých a dominantných zmyslov, ktoré v podstate máme, preto sme si vybrali už akúkoľvek, to je jedno, či začnete ako masér alebo ako nejaký inštruktor cvičenia, ale jednoducho, alebo teda fyzioterapeut, alebo aj doktor, ktorý ide, lebo veď vieme, veď som aj bola na škole, máte doktorov, ktorí jednoducho nikdy radšej budú v labáku napríklad, ale v momente, keď idete smerom, že toho pacienta, klienta sa potrebujete dotknúť, tak máte tú schopnosť a dá sa naozaj vytrénovať, dá sa naučiť, dá sa vycibriť, dá sa natoľko zjemniť ten dotyk a tá palpácia a to vnímanie tým dotykom, že sa to stane vašou najsilnejšou diagnostickou pomôckou, aká vôbec existuje. Samozrejme, a ja som vždycky za rovnováhu. Veľmi dobré je, napríklad keď vám príde klient s tým, že ho bolí koleno,
vyšetríte si, ohmatáte si, chytíte sa a potom si pozrite rentgen alebo popis MRK. Je to úplne ideálne, lebo viete sami pre seba v podstate si vytrénovať, akým spôsobom to vy vnímate. Či to vnímate ako tlak, ťah, teplo, horko, proste, že akým spôsobom tú zmenenú štruktúru, ktorá je teda verifikovaná, je naozaj na MR-ku nájdené, už teda čokoľvek a vy keď sa si, jak som vždy povedala, že ja si musím šáhnuť, v momente, keď sa dotknete, keď sa chytíte tej danej oblasti, tak je veľmi, veľmi, veľmi dobré. Ja som to veľmi rada používala a vždycky boli aj prekvapení klienti, keď som povedala, že nech si zoberú veškerú zdravotnú dokumentáciu, ktorú majú. Ono zistíte, že nie je toho kvázi až tak veľa, nemusíte vedieť laboratórne hodnoty, oni tak vždycky tie, čo sú dvihnuté, sú tam zvýraznené, aj tie, čo sú nízke, sú zvýraznené. Záleží totiž to od labáku, ktorý to ako zmeria. Ale vždy máte popis, vždy máte na záver popis, či je to magnetická rezonancia, či to bol rentgen, či to bolo CT, alebo vyšetrenie od neurologa. A vždy máte zhrnutie a vždy tam vlastne máte popísané, že čo a ako. A je to veľmi dobré na to, že vy sami sa tým učíte, lebo pre vás je to spätná väzba, je to spätná väzba toho, že aha, tak ja túto štrukturálnu zmenu vnímam takto. A keď budete mať 10. klienta, ktorý bude mať veľmi podobnú a budete mať ďalších 10, ktorí budú mať niečo úplne iné, začnete postupne dôverovať rukám. A to bola ďalšia taká múdra veta, ktorú nám stále do kolečka omielali, že máme veriť vlastným rukám, lebo to máte vždy taký ten pocit, že aj neviem, či to cítim a dobre to cítim a zdá sa mi, že asi nie. Treba naozaj dôverovať svojim rukám, lebo to telo vždycky vie a tie tkaniva vždycky vedia a stačí sa ich naučiť trošku počúvať. Takže tak ako má pán Sutherland na svojom náhrobnom kameni Be Still and Know, čo je zas veľmi ťažko preložiteľné, lebo je tam toho neuveriteľne veľa. Keďže som vravela, že v rámci jednej techniky, alebo teda jeden z najzásadnejších techník je to, že hľadáte ten still point, ten bod toho ticha, toho pokoja, ten nultý bod. A zakladateľ, otec osteopatie bol Still, tak je to také, že áno, buďte pánom Stillom a vedzte, alebo buďte v pokoji, buďte v kľude a len vtedy to dokážete poznať a precítiť. Takže ja vám ďakujem za pozornosť a keď vás zaujala osteopatia a zaujali vás jednotlivé možno techniky alebo tá samotná myšlienka, tak určite nájdete ďalšie videá, ďalšie prednášky, keď to tak mám nazvať. Chcela by som postupne z jednotlivých oblastí, hlavne sa priznám z viscerálnej osteopatie, keďže tá sa líši veľmi, veľmi, veľmi od všetkých iných terapeutických v podstate technik, respektíve tá má techniky, ktoré sú vyslovene osteopatické, ale samozrejme postupne aj v kraniosakrálnej osteopatii a podobne, lebo veľa vecí sa dá naštudovať aj takto online a potom určite vieme spraviť aj nejaké tréningy alebo workshopy alebo nejaké také ako osobné stretnutia. Takže pokiaľ vás zaujíma tento smer, zaujíma vás aj v slovenčine, lebo veľa materiálu nájdete v angličtine, v nemčine, vo francúzštine, tak určite by som chcela pokračovať v tom, aby som priblížila a dostala do takého odborného povedomia tú celú osteopatickú myšlienku, tak by som bola rada, keby ste mi v podstate dali vedieť práve to, že máte záujem formou aj prihlásenia sa k odberu alebo nejakým spôsobom ku komentom, že ktorým smerom sa vydáme, alebo čo by bolo také, o čo by ste mali najväčší záujem, že či naozaj ísť viacej tvrdo po tej anatómii, ktorá viem, že v rámci fyzioterapie napríklad tie viscerálne orgány, ako buďme úprimní, sme preleteli a tým, že som mala tú anatómiu aj medickú,
tak to je trošku iné kafe. Mám zdroje, vieme ísť v rámci viscerálnej osteopatie, je veľmi dôležitá embryológia, ktorá bohužiaľ viem, že bola veľmi, veľmi tak letem svietem prebratá na väčšine škôl. Áno, je náročná, nemusíme zachádzať do nejakých morfologických zmien a podobne, ale v rámci vývoja, to, aby ste pochopili vlastne, ako funguje ten ľudský organizmus, je tá embryológia veľmi, veľmi dôležitá, takže taká moja predstava, vízia by bola spracovať jednotlivé orgány vlastne z pohľadu embryológie, anatómie, topografie a potom vlastne vysvetliť tú samotnú myšlienku tej mobility a motility. To sú, myslím, veci, ktoré sa dajú veľmi, veľmi kvalitne spracovať aj teoreticky online. A potom, čo sa týka praktického prevedenia, už teda viem, že vznikajú aj na Slovensku osteopatické školy, ktoré fungujú práve takým spôsobom, že fungujú tie tréningy, alebo hovorím, vieme to nejako podľa záujmu, to vieme prispôsobiť tomu, že čo bude v našich možnostiach a schopnostiach. Takže ďakujem veľmi pekne, že ste si vypočuli moje predstavenie osteopatie a budem veľmi rada, keď mi dáte vedieť, ako ste boli spokojní, či to bolo zrozumiteľné a ktorým smerom pôjdeme ďalej.